Prechádzka jarnou prírodou je zdraviu prospešná, no prebudzajúca sa príroda je pastvou nielen pre oči, ale aj žalúdok si príde na svoje. V týchto dňoch sa stráne Devínskej kobily zazelenali medvedím cesnakom, ktorý je zdravým doplnkom jarných jedál. Je to ono. Tak cesnak patrí medzi tie druhy zeleniny, ktoré majú výnimočný, blahodárny vplyv na zdravie človeka za predpokladu systematickej konzumácie. Patrí do skupiny cibulovitých zelenín, čiže tam patrí samozrejme aj cibula, pažitka, šalotka alebo por. Aj divý cesnak alebo medvedí cesnak. Samozrejme, že každá plodina obsahuje rôznu zmes látok, ktoré sú v nej obsiahnuté. A v tých mikromnožstvách sú to predovšetkým vitamíny, vitamín skupiny B, vo vode rozpustné vitamín C, ale cesnak obsahuje aj látky, ktoré mu prepožičiavajú výraznú arómu a výraznú štiplavú chuť. A to sú látky z obsahu síry, tzv. Sulfidy, rôzne, tie názvy sú veľmi komplikované, ktoré sú s vysokou pravdepodobnosťou tie, ktoré sú zodpovedné za tie blahodárne účinky. Nemáme plast. Keď hovoríme o cesnaku, tak našiel som si jednu tabuľku, ktorá je stále aktuálna, ktorú vydal Svetový fond pre výskum rakoviny so sídlom v Londýne, kde tu je konkrétne tabuľka s lifestyleovými faktormi, ktoré zvyšujú a znižujú riziko rakoviny hrubého čreva a konečníka. Na tej strane tých faktorov, ktoré znižujú rizika, na presvedčivom mieste, presvedčivo dokázané je pohybová aktivita, čiže cvičenie, šport, chodenia, tak potom potraviny s obsahom vlákniny rastlinnej, ale potom hneď príde cesnak a potom príde mlieko a strava bohatá na vápnik, tu si to môžete, keď chcete ukázať, je to v angličtine, dá sa to samozrejme zväčšiť, ale nemal som čas na to. Dobre. Takže ten garlic je na takom vysokom mieste s dobrým ratingom vo vzťahu k zvyšovaniu prevencie alebo ochrany voči rakovine hrubého čreva. No a už tu vidno, že pomaly bude dozrievať, ale ešte ho zbierať môžeme. Ešte sú len puky. Takže keďže cesnak zbieram prvýkrát, načítala som o ňom, že treba brať také lístky zo stredu, pretože tie obsahujú najviac živín. Koľko to nám aj stačí, pretože nevieme, či nám to bude chutiť. Ale je to zdravé. Čo sa týka cesnaku, špeciálne divého cesnaku alebo medvedieho cesnaku, sú tam určité látky, ktoré sú schopné potlačať syntézu cholesterolu celkového a zvyšovať hladinu toho protektívneho HDL cholesterolu. Čo to znamená? No to znamená to, že keď niekto pravidelne mi konzumoval cesnak, robí to aj cesnak ten bežný, ktorý môžeme kúpiť v obchode, ale zistilo sa, že u medvedieho cesnaku niektoré tie pozitívne účinky sú vyššie. Oni, čo to tie štúdie robili, sa aj tzv. Porovnávacie, že si urobili extrakty s rozličnou koncentráciou z listov divého cesnaku alebo medvedieho cesnaku a z tých cibuliek toho bežného cesnaku a zisťovali, porovnávali. Väčšina tých štúdií, ktoré som sa ja teda mohol dočítať, zistila o niečo vyšší účinok z tých extraktov z toho divého cesnaku. Tak netreba toho trhať veľa, len toľko, koľko spotrebujeme, pretože potom by sme to museli vyhodiť. Ďalší ten protektívny účinok je účinok cez znižovanie zhlukovania alebo tendencie k zhlukovaniu krvných doštičiek, čiže má aj taký antitrombogénny efekt. Čiže tých účinkov, pomocou ktorých zlepšuje potenciu zdravia srdca ciev je viacero. Už sme si hovorili, vysoký krvný tlak, že znižuje pohotovosť k zhlukovaniu krvných doštičiek a znižuje celkový cholesterol a zvyšuje ten protektívny HDL cholesterol. Keďže veľmi dobre nepoznám, čo sa dá urobiť z medvedieho cesnaku, tak som sa rozhodla urobiť veľmi jednoduchý recept. A to uchovať si ten medvedí cesnak v
olivovom oleji. Čo na to potrebujem? Je to naozaj veľmi jednoduché. Medvedí cesnak umytý, dobre umytý, pretože sme ho natrhali v lese, kde by mohol, kde chodia zvieratá, kde by mohli tam byť aj nejaké nežiaduce prvky. Potom potrebujeme tú nádobu. Potom potrebujeme nôž, najlepšie s keramickou čeplou, som sa dozvedela z múdrych internetových sietí, pretože ten neničí ten vitamín, ktorý ten medvedí cesnak obsahuje. A potom olivový olej, najlepšie panenský. No, to je všetko. Teraz by som to mala všetko pokrájať. Či to má byť najjemnejšie? Úplne jemnúčko. Toho medvedieho cesnaku sme si nenazbierali veľa, lebo ho budeme využívať iba sezónne. Žalúdok je jeden z tých orgánov, kde cesnak znižuje potenciál karcinogénny, cez zase iné mechanizmy, ktoré som ešte nespomínal, cez také mechanizmy znižuje vlastne konverziu alebo zmenu dusičnanov na dusitany a nitrozaminy, a tie nitrozaminy sú karcinogénne, čiže v krajinách, kde sa konzumuje veľa cibule a veľa cesnaku, keď Grécko sa spomína alebo Čína sa spomína, tak v týchto regiónoch je menší výskyt. Nižší výskyt rakoviny žalúdka. Na druhej strane cesnak je dosť ťažko straviteľný, čiže to je množstvo by mali byť úmerné tomu, ale každý človek má inú toleranciu, takže každý si musí odskúšať sám na sebe. Mali by sme ho uchovávať v chlade. A dobre uzatvorený, pretože naozaj už to cítim, že nám tu smrdí celá televízia. Mali by sme ho jesť pokiaľ možno surový, on je vtedy ťažšie straviteľný. Alebo by, ale predsa len tie látky sú termolabilné a nejakým dusením, pečením, viete, uvarený v polievke, síce tá vôňa tam je z toho cesnaku, ale tie účinné vlastnosti sú tam potlačené. To znamená surový, alebo už keď to chceme použiť v teplom jedle, tak pridať to do hotového jedla úplne na záver, do polievky, do omáčky. Môžeme začať so zalievaním olivovým olejom. Olivový olej by sme mali použiť tak do polovice tej nádoby. Takto keď ho máme a dáme do chladničky, tak potom pri používaní je dobré to pretrepať, aby sa tá aróma a tie ingrediencie všetky premiešali. A medvedí cesnak naložený v olivovom oleji je hotový. Netrvalo to ani 10 minút.